Čaute ľudia, tu Daky. A máme pokračovanie, ideme hrať hru Mob Control. Pokračujeme v našej sérii náhodných hier. Je to celkom... Hľadám takéto postihnuté, chápete, takéto divné. Fakt dobrá hudbička. Neviete, jak to spravím, že dám, lebo ja keď dám preč hudbu, tak ma není počuť. Teraz ja dám preč zvuk a či ma je schválne počuť. Počujete ma? Je ma počuť? Počujete ma? Je ma počuť? Tak, to ja si to potom pozriem, či ste ma náhodou počuli. Neviem to, čo je tu. Asi budeme takto strieľať ľudí. Dvojnásobok. Bum, bum, bum. Dvojnásobok. To budeme iba stačiť, čo? Tak ja ho rozsekám. On bude napadrť. Ideme ďalej. Ja som nejaký kanón tank, či čo som? No to ja na neho pustím toto. Teraz idem sem. To sa Davidkovi páči. Ne. Nejaké mega. To sa Dakiskovi páči. Ja sa nevolám David, ale to je strašne dobré meno, podľa mňa by som sa chcel volať David. Problém je, že ja sa volám... Už nehovorím, že moje meno je zlé. Mne sa páči, že ja sa volám Martin. Ale... Teraz to dám takto trocha sem. Ich pošlem trocha. Fakt, že pár. Lebo tuto môže kedykoľvek tých... No, dobre. Lebo ja sa proste o to bojím. Síce som tým nerozumel nič. No, poďme, strieľaj. Dali sme to, ľudia. Mob Control, tak sa táto hra volá. Minulé sme hrali Hitmasters. Captain Kaboom. Battle? Bum, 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 bum. Kokos, to čo poslali? Aha. Oni sa ty kokoško. Ne, že to boli dva.
to prospeťme. Sorry, že ja moc nehovorím, ale no... Pre mňa to ja nikdy, keď niečo hrávam, nehovorím. Nie som taký zvyknutý. Chápete? Joj. Dúfam, že mi nikto nenapíše. Bo keby mi niekto napísal, či zavolal, tak samozrejme vám to akože jakž tak oznámim. Akože ja mu zavolám, poviem mu, ale akože chápete, strihnem. Nech zas tu to je proste súkromie. To čo je? Čo to je? Mob control. Čo toto sú? Jej, pekný. Aký je ty kokos. Vyzerá hrozne. Ale ja ho chcem dať preč, no dobre. Dobre, tretí level. A môžeme ísť bojovať. Mob controls. Čo to je? Áno, take problem. Detroity. Je bez šance. Krill Kraken? McCracken. Krill McCracken? What is McDonaldu? Joj, ty kokos, to čo na mňa ide kokoško posielať? Svoj kokošku. To je zaujímavé. Dúfam, že sa mi nevypne natočenie ako u minulého videa. Som vám ani nestihol povedať, že máte dať like, odber, aj komentár. Najradšej by som bol, keby ste viacej písali komentáre. Ja rád som, keď mi píšete komentáre, keď ma opravujete. To ja mám najradšej. Keď už teda nechcete dať ten like, tak aspoň dajte ten koment. Som toho milom teraz strihol. General Crimson. Takto. Bolo divné. Soldier Seer, please, bla bla bla. Bla, niečo proste spravíme. Ježiš, ale ja nemám dosť veci. I včera, teda zajtra možno vyjde video neskôršie, nebudem hneď doma. Ale možno si ho dneska natočím, predtočím, aby som mal, a chápete, aby som to nemusel zajtra. Start your adventure. Ja nejdem proti reálnym hráčom. Tak ja to dáme von a ideme. Ježiš, mi to dáva Robocop. Je Robocop, ty kokos. Proti mne ide Robocop. Ty kokos. Je 20 na 26 násobne. Tak to sú cooked. A toto je 7 násobok. Dobre, tak ideme ďalšie. Nepotrebujem nič za reklamu. 10 násobok. Ho. To sa o to... To ani nech vás to ani nenapadne. Oh yeah. Chápete, toto proste je chudák. Bez šance. Mu to rozsekáme celú bejsku. Rozsekáme na kusy. Yes, konečne, got it. Ja budem predstavovať aj ostatní. Ja som Ju. Sa volám Ju.
Čo to je? Musím zbombardovať. Koho mi to dalo? More Sinchen Max. More, veď strelaj. Tak to pošlem. Jo, jaké dobre. Ne, ja budem obidve strany musieť. Jasné, to bude jednoduché. Tuto to už rozsekané. To je jednoduché. Tak. Joj. Kokos, to čo on vyslal fialového? To je jak baba. Čo ma za profil, no aspoň 100-krát lepšie než to, čo tu mám ja. Kokos. O, to je pleť? To som si nevšimol. Ja to nemám šancu. No poď, ty kokos, on sa mi späť nasobil. Tak, týchto... Ale mohol by som tu na tomto trochu zapracovať. Yes. Zase som niekomu skazil to, čo si prijal. Chudák. Nie. Niečo menej spravil. Veď to sú cest. 6, 7. 67%. Vy viete, čo to znamená. Ja toto nebudem robiť. Ja toto nebudem. 6, 7. Dobre, tak som to spravil, no. Nevadí. Tak, no. Troška poupgradíme. Zase chápete, nech nie sú slabí, ani títo veľký tlstí. Chápete, tí sú takí najtlstejší. Armory. Ja, normálne battle. Chcem toto vylepšiť. Dáme si takéto kolo. Asi už posledné. No, posledné kolo si dáme Fortress. To mi niečo hovorí, to je v Minecrafte, že? Fortresska. Fortresska v Minecrafte, áno. Nastenka. Jo, ale je piatok. Dneska je piatoček, už sa teším na večer. Si nemyslíš vážne? Chápeš, ale že tu je iba... On mi stúpi, ty vole, palcom maličkom na nohe na čiaru. Ale nie, ja som prehral. Ale ja keď mu tam, ty vole, tak... Nie to, on sa nič nestane, ty kokos. Ja, no ďakujem. Teraz sme ty kokos dielo jak dielo. Posledné kolo, potom už to končíme. Nie, že by som... Ja mám nové dielo? Kamu, to teraz mi až hovoríš. Ponájdi mi niekoho. Deadshot Razer. Čo to má za meno? Toho rozsekám. Ty nikam.
more ideme. My ich rozsekáme na kusky. Lebo je srpeť pekle. Ale tak tento čo si chcel dokázať? Čo si chcel zobrať? Zmrtvý. Pri tebe to čo je? Beetle Suskeft 117%, 171%. Nemá byť najviac 100. What the fuck? Jej. Mob control. Čaute ľudia, dneska sa s vami lúči Daky. Majte sa dobre. Dajte odber, dajte koment, dajte like. Keď nie like, tak koment. A čaute, vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.